Nie. Daj si rozbeh. No. Nepozeráme Nie, na počkaj, Maxi Tri ide. rozbeh. Dávaj, no. No vidíš. Tak, tu až. Podarilo No. sa. No, 6,80. Áno. No, Dobre, dobre. výborne. Teraz Gregorko. Azbetka Azbetka. ide. Čo? Poď. Dobre, len ešte. Dobre. Musíš na mňa, dobre? Azbetka nemusíš dávať Na tak mňa, jak na ja. mňa, dobre? Ešte raz. Tak, Tu, a nie až tak vysoko, ale taký ploškšie. No, poď. A veľa. dobre. Hop, Dobre. dobre. 8 metrov. A ešte Dobre. daj. No poď No ešte raz. ešte raz. Miluška, posuň ju, nech sa nepotkne na kameni. To ten kameň je len tak, akože. Tu, Akože. tak. Počkaj, poď sem. Trošku tam choď. Azbetka, doľava choď. Tak, No a tak. teraz. A A ešte, posledný pokus poriadne. Nie až tak Až nemusíš. tak ďaleko netreba. Až od prerušovanej, dobre? Ale však, Dobre, len pripočítaj ešte 3 metre. Tu od Miriamky, na úrovni No Miriamky. Miriamke daj teraz. No Posledný. Miriamka háď. Už konec? A Gregorko uhádzal. Miriamka teraz. Ešte raz? Ešte jeden. Tak A ešte jeden, Gregorko, posledný Gregorko pokus. ešte. Miruška, Najprv Gregorko. Miruška, Ale jemu dajte tú menšiu loptičku. tu máš, no to sú rovnaké, na. Tu máš. Gregorko. Gregorko. Joj, tu máš. No Daj poď ešte, Gregora. hoď. A Miruška, ty sa postav, Miri, No, Gregorko, postav háď. sa na Tak, jak prerušovanú si čiaru, detkovi pekne skade ručku sa má dozadu. hádzať. Gregorko, Tak, jak sme hrali hádzanú Ešte nie, ešte. u nás Hodia, už v byte, dobre? počkaj Čo ešte. sme v byte tak hádzali. nie, No, ešte, čakaj, Alžbetka. haď ty, no haď Miriamka ešte raz. Ja mu Alžbetka. poviem, on bude vedieť. Od prerušovanej čiary, až od Miriamky. No, Super. dobre. No, Tak, Gregorko, haď 8:30. detkovi, jak keby sme Dobre. hrali hádzanú. výborne. No pekne hoď. Poď skúsiť. A tak si No, pekne kategória hádzal. dostane medaily. No poď, no Dobre, poď. Jak 8:30. s detkom si hral, hej? Dobre. No poď, s detkom. Máš splnené. Pamätáš sa, čo tak si ručku No poď, ty dozadu už dal máš, a teraz a ide šup. Miriamka. No poď, no hoď. No, Hoď detkovi, no. raz, No dva, už ide tri. háže. Dobre, no a ešte raz. Ešte jeden pokus, výborne. Ale pekne ručku dozadu, jak si v izbe. Jak v izbe. tu k tomu kamienku. Tak, tu kamienku, jak v izbe, no. Gregorko. No, výborne, ešte raz. A ešte jednu silnú. Už ťažšie, ešte tam to ľahšie. A ešte jednu silnú. No dobre, tak. No to je radosť. Dobre. No šup. Sa postav a A ešte ručku raz, dozadu, Dozadu ručku a tak ručku, silno hádžeme. dozadu a tak. No, výborne. Krásne. No. Šup, no, dobre, 2,5 metra, dobre. No, ešte raz. Ešte raz, No, dobre, s Gregorko. ľavou rukou. Ale musí sa Miriamka, postaviť. Staň. Gregorko, poď Mojko, poď, Miriamka ide hodiť. Máte žiačky. Poď, Mojko. No, Miriamka, šup. No, akú máme? Mini hádzanárka, poď. Výborne. Šup, dobre. Koľko? 3,5, 30,5, 350. A hádzala jak 8-ročná 12 metrov. 30,5 metra, no, presne. Dobre, Gregorko, no poď. Nedali tebe hodiť. No, teraz Teraz si ty ho. môžeš, no. On Ale ide teraz, no. neplá. No ty tu. Pokiaľ tie tam Ty Mirka môžeš pozadu, stále, pozadu, ty môžeš teraz stále tam. hádzať. No, môžeš Sa hodiť. nájde. No, Tu ku do kamienku, pravej a ručky, potom do môžeš pravej hádzať. chyť, No, do a pravej, teraz hádžeme. no, do stej, no a poriadne. Pomoc hľadať. Šup, Poď, mamke, poď hľadať loptičku, lebo nevie nájsť. Gregorko, ale tak, nie, Gregorko, nie tak, ale tak, hore, Vysoko. no, šup, Vysoko do dopredu. druhej ručky, no a hore. Dopredu vysoko. Tak, no. A ešte raz, chytaj, výborne, no, Tu asi nejaké rozhodca. no vidíš, pozri, 3 metre, no. No ešte raz, Gregorko, no 4 metre, no. Poriadne, ruku dozadu. Ej, Gregorko, nie tak, ale tak musíš. Vysoko musíš hodiť. Vysoko, hore, Vysoko. Poď, vysoko. hore, ručku dozadu, no a poriadne. No a ešte raz, Nech si nôžky vymení. no ešte raz. Dobre. Našla si? Čo? Hej, už mám ju. Babi, už mám. Babi, mám. Máš? No dobre, Gregorko, tu máš. No teraz dáme raz hodí. Gregorko, pozeraj, Pôjdeme tam do sú domčeka, koníky. pôjdeme. Teraz hodí Miriamka. Pozri, jak Miriamka. Gregorko, Gregorko, pozeraj, jak ona hádže, vidíš? Pozeraj na ňu na ručku. Vidíš, pozri. A stopí to, výborne, dobre. Mimi, ty čo robíš? Nie. Ja si posunula pásmo. No dobre.
31,9. Dobre. No ale dá súťažiť tak hráč. Tak, Pozri, dobre. pozri, tam sú také koníky. Ešte raz No, posuniem. koníčky pôjdeme. Tam koníčky. To teraz máme olympiádu, nie koníky. Počkaj. No Gregorko, poď. Ešte raz, áno, ale tu poď. No, a šup. Dobre, no, ešte raz, tu až. Tu musíš hodiť, tu kde je detko. Tu musíš mi hodiť loptičku. Na, tu máš. Ale nech si dá ľavú nožičku dopredu. On spak ruky hádže. A Maxik tiež. Gregorko, poď. Viete ako? Gregorko, poď sem. Poď, tak sa postavíš. Poď tu. Gregorko, tu. Poď tu. Pozri, teraz. Dáš si ľavú nožičku, tak jak detko. Tuto tak. Gregorko, tuto tak, druhú tu. Rajec. Toto drž tu. Tuto drž. Rajec je Toto filtrovaná. postav tu, tak. To je pevne. A teraz ruku dozadu a hore. Vodičku, rajec. Poďte. No, a hore, a poriadne. Pohárika. Hej? Do pohára. Do pohára. To čo je? A ja chcem moju zlatú studňu. To je moje. Tu je No, filtrované. Maxiku, tu máš, hoď, hádzaj. Maxi, kde je 10 metrov? Tu je 6, tu je 6, 9. No, tu musíš. Písate potom dole. Až a za detka. A poriadne Ruky dozadu, Maxiku, hore za ruku. No, dobre, a Tam ešte, ešte. ešte raz. Chytaj, poriadne, chytaj. Šup. Až No za dobre. Maxičku, až za detka. Až dozadu. Tu musíš. Dobre, ešte? Hej. Za detka, nie tu, za Aby detka. si vládala potom behať, keď sa veľa napiješ. Ideš toto, dáš nohu dopredu, poriadne a Dobre, švihnúť všetko? poriadne. Nie len tak, ale Pozor, tam nafilmujem, pod na Budem bok. silná. no. Jak Budem vieš? dedina. Opačne, no. Tak. Výborne. A teraz Lžeš tam. ruku dozadu. Nie, môžeš zrobiť 2-3 kroky. Pozri, že by si sa dostal do toho, ty si ľava, takže ruky. Čakaj. Ľavou nožičku, ľavou. Ľava, práva. Nie dobre. Práva, ľava. Práva a šup. No, takže práva. No, pravú nohu daj dopredu. Toto je ľava. Najprv z miesta, nie? Práva. No, práva, ľava, práva. No, no. No, už to bolo lepšie. No, dobre. Dokáďal som ja Musíš hodila. poriadne. Pozeraj, jak Miriamka, jak s tou rukou Dokáďal švíhne. som ja hodila. Neviem, Miriamka vie presne. Počkaj, Miriamka hádže. Ešte raz? No ešte raz. Počkajte. Dobre. Tu, Menej. troška menej. 31,9 km. Ale hádžeš 30. No dobre, hodil Neviem, loptičku na tú zapisovateľ je maličku. tu dajaký. To vieme. Ono to vieme, to je jasné. No nie, poď. Dobre, máme splnené. No, Gregorko. Pozeraj s tou, Maxik, to je jedno. No, Gregorko, šup. Dobre, no. Gregorko, tuto, hop. Bežať. Dobre, no. Gregor, poriadne musíš. Gregor, či Maxi, nielen, že len tak, ale poriadne ruku, Dobre. daj ruku dozadu. Postav sa tak, nie tak, tak. No, a teraz ruku, nie dozadu, tak musí byť ruka. Tak musí A byť teraz, ručička. tak jak obuk si urobíš, jak luk a vystrelíš hore. Nemáme loptičku. Á, to pekne nastavila. Videli ste? Barbie. Prehnal sa mi tam No. set a on ani to nepôjdeme viac. Ďalej. No, Trošku menšie je to. no dobre, tak. Druhú nožičku daj dopredu, Maxik. Ručička má byť No tak. šup. Z miesta. No, Gregorko, tak. Naopak. No a tak, a hore. Naopak máš nožičky. Á, to už bolo lepšie, áno. No dobre. Koľko ty hodíš? Jo, No, tak, 27. teraz No tak chodí, bereme. ideme si teraz zabehať. Ešte mamka nehádzala. Poď. To tebe nevolí ruka. Nie, ja rád. No to háď.
Maličko. No, tak ideme teraz si zabehať. Gregorko, ide s deťom? Poď. Ideme troška si zabehať. To veľmi behám, tak poďme. Hej? No. No, sa ešte si hodíme. No. A nie, tak sa hoď. Dvíhať. No. Ojo.